Američanka sa súdi so svojím bývalým priateľom, ktorý je vraj, jej teda vraj naschvál na chrbát. Aj vytetoval kravské lajno, z ktorého stúpa para a okolo lietajú ešte aj muchy. Rosie si vraj jednoznačne objednala obrázok scény z fantasy trilógie Narnia, no keď sa Ryan dozvedel, že ho podvádza s jeho najlepším kamarátom, Narnia sa zmenila na to lajno. Ryan sa na súde bránil písomným vyhlásením, ktoré Rosie podpísala pred tým úkonom a v tej zmluve stojí, že podoba tetovania je umelcovou slobodnou voľbou a neskôr ju nemožno spochybniť. Tak to je ohováranie za chrbtom. No, mňa len na tom zarazilo to, že keď som dobre pochopil, že to bol jeho najlepší kamarát, áno, s kým ho... Áno. Že prečo vlastne potetoval tú priateľku, že nechcem vedieť, čo musí mať na chrbte ten jeho kamarát, lebo toto je naozaj sná zrada, že Miško? Toto bol nerozumie for. Ničomu, Mišo, to nechápem. To ostatné bolo vážne. Beriem to. No? Ale mne si teraz pripomenula Olinka než takú vec, že tiež bol jeden človek, išiel sa nechať potetovať a sa pýtal, že kde si to mám dať. A ten, čo hovorím, to tak na také miesto, ktoré máš pocit, že je pre teba najmenej dôležité. On, aha. A hovorí, tak Michalovce. Ale slečna zjavne nevyužila príležitosť, pretože s kravským lajnom na chrbte by bola absolútna hviezda v Indii. Tam je krava posvetné zviera. Ja si myslím, že keby išla a všetci Indovia videli, že čo má na chrbte, tak by ju aj ona dostala ten status posvetnej kravy. Ja by som toto dodal, že, lebo niektorí tí potetovaní ľudia, to je naozaj umenie. A mňa mrzí, že keď zomrú, tak ten obraz s nimi ide hlboko do zeme. Čiže ja si myslím, že by v záveti mali darovať svoju kožu. A vyrobili by sme z nej pekné kabelky, vestičky, užitkové predmety. To by sa mi páčilo. Na dobrú noc, toto je úplne. Plus, keby si nejaká nechala vytetovať moje meno z lásky, tak ja sa len kvôli tomu s ňou rozídem, aby som ukázal, aká to je blbosť. Vieš, to je, že čiže nosiť kožu na trh. Presne, keď... áno. Olga, ale aká tak by sa to volal ten obchod. No počúvajte, podľa mňa vždy lepšie lajno na chrbte ako svoje mobilné, teda telefónne číslo jako na krku. Ako v peňaženke. Ty si to možno pamätáš, Marian, tak tie tvoje také tie aké sú to tie, čo ľudia... Darwinové ceny. Darwinové ceny, tak jeden taký chlapík ju dostal za to, že mal vytetované svoje telefónne číslo na krku, bol to bankový lupič. A pri tej lúpeži mu tá maska, ktorú mal na tvári, to číslo nezakryla. Do hodiny ho mali. No, takže neviem, či... Jeden človek si prišiel dať zrušiť tetovanie, to sa vybrusuje nejako, a že keď prišiel tam do toho salónu, kde by je to mali nejaké lekári vypratať, tak hovorí, ale veď nemáte nikde to tetovanie, prosím vás, čo to rozprávate? Na tvári mám, hej, a kde? Zavrel oči a na viečkach mal napísané spím.